Vyberieme obrázok, pôjdeme do aplikácií a v aplikáciách vyhľadáme AI Motion. Aplikácia vyžaduje pripojenie, dávam otvoriť a dole vidíte, že máte k dispozícii jeden voľný kredit. Aplikácia načítala moju fotografiu, volím štýl pohybu a tých štýlov pohybu si môžete zvoliť aj niekoľko podľa toho, čo vám vyhovuje. Fokus nechávame zapnutý, spôsobí to zoomovanie na hlavnú časť obrázku, ktorá bude vo videu a dávam generovať. Vygenerovalo sa video, ktoré má niekoľko častí. Tieto časti môžete buď vymazať, alebo ich môžete týmto filtrom upravovať. V playbacku si môžete prehrať video. A v scénach môžete jednotlivé časti toho videa ešte upraviť. To, čo sa prehráva, vidíte, že sa tak jemne zafarbuje. A ideme upraviť prvú časť videa, Female Face. Kliknem na tento filter. Môžem upraviť dĺžku zobrazovania prvej časti videa, upraviť si zoom, čiže toto je bez zoomu a môžem tvár priblížiť. Ďalej vkladáme efekty. Buď nedáme žiadny efekt, alebo pridávame efekty. Tento efekt je také zatrasenie, poskočenie, zatrasenie na stranu alebo taký roztrasený obraz. Volíme silu toho efektu. Volíme prechod do ďalšej časti videa. Aby sa zapísali úpravy, dávam Update dizajnu a hotovo. Video si stiahnem tak, že pôjdem na zdieľať, stiahnuť, stiahujem video vo formáte MP4. Ak máte Canvu Pro, kvalitu nastavte na maximum. Vyberte si stránku, v ktorej máte uložené video. Dávam hotovo a stiahnuť. Video sa uloží na váš disk do stiahnutých súborov. Verím, že sa vám tento návod páčil a sledujte aj ďalšie.